Čo sa stane, ak ku štandardnému modelu Audi pribudne nový prívlastok Sportback? Odpoveď máte priamo pred sebou, no s týmito decentnými nálepkami dobre zamaskovanú. Áno, ide o pár zadných dverí. Donedávna bola totiž Audi A1 v predaji výhradne v trojdverovom prevedení, ale náš trh, ten je voči takejto ponuke dosť rezervovaný. Trojdveráky sú totiž skôr záležitosťou istého luxusu a u nás prevláda predsa len tá praktickejšia stránka. Nová Audi A1 Sportback však so sebou, okrem toho zadného páru dverí, priniesla ešte niečo. Dostupnosť prémiového segmentu, čo by mohlo Slovákov potešiť a dať im do úst ďalší argument, prečo si dopriať rovnaký podvozok, ako má Polo či Ibiza, ale s inou karosériou. Jedným z argumentov, prečo si dopriať túto nemeckú karosériu, je interiér. To, čo má verzia Sportback navyše, je tento zadný pár dverí. Nejako miesta na viac tu nečakajte. Je to hlavne o tom pohodlnejšom nastupovaní. Aj keď miesta na kolena je to tak akurát pre mňa, no na hlavu by mohlo byť aj viac, lebo sa akurát dotýkam hlavou stropu. No a za volantom si všimnite akurát, že vás spolujazdci nebudú otravovať, keď budú chcieť nastúpiť alebo vystúpiť. Ďalší argument prichádza v podobe spracovania, plastov, budíkov a kontroliek. A tiež v príjemnej ergonómii, ktorá u Audi prekvapí. Žiadna spleť tlačidiel, jednoduché ovládače, všetko má svoje miesto. Takýto prístup sa nám páči. A taktiež je to o tom, čo všetko si do tohto auta môžete objednať. Okrem 3 rôznych výkonových stupňov našej naftovej 1.6 je to totiž plejáda benzínových agregátov až do výkonu 134 kW. Podobná situácia je aj vo výbavách, ktorých zoznam je poriadne dlhý a ktorých ceny sú aj poriadne, no veď viete, ako sa v ňom môžete zamotať. Tak ako sa niekto zamotal aj pri našom aute, ktorého cena hneď poskočila asi o 30% vyššie od tej základnej.